Hm, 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 hm. Hmm. Čo je to s vami, Mike? O čo ide? Nie ste snad na hlavu? Zmlátili ste muža za bieleho dňa? Pred jeho dieťaťom? Bola to chyba, došlo k nedorozumeniu. Ja som si myslel, že... Pozrite sa na svoje záznamy. Predajcu pneumatik ste robili len 2 mesiace. Porušenie kázne. Upratovanie v budove Mediavolt iba 1 týždeň. Ako by ste sa vôbec nesnažil. Aj skrz to ste prišiel sem k nám a chcete pomôcť. Iba sa snažím zistiť, čo ste zač, pane Mike Schmidt. Kávu, prosím. Pýtam sa, či by ste chcel kávu. Mám tu kávu. Nie. Budem k vám teraz úplne úprimný. Vzhľadom k vašej minulosti máte veľmi obmedzené možnosti. Beriem čokoľvek máte, nie. Ja dobre to chápem. Iba, viete, ono to nie je také jednoduché. Dík. Mal by som pre vás prácu. No tak poďte, sadnite si, áno. Sadnite si, áno. Dobre, a o čo ide? Ide o prácu strážnika. Na rovinu, nie je to nič moc. Áno, nikto tam zatiaľ veľmi dlho nevydržal, ale budete svoj vlastný šéf, tak trochu. Budete tam mať len jednu jedinú úlohu. Nikoho tam nepustiť. A trochu to tam upratať a to sú 2. Tak chcete tú prácu? Aký je plat? Nízky. A ešte k tomu, je to nočná práca. V noci nemôžem. Čo prosím? V noci nemôžem. Tak to je škoda. Áno. Dík. Nie, ak by ste si to rozmysleli. Áno.